Intro je proste o tom, že som si vedomý svojich chýb, ale aj tak to nezdám. Proste uvítačka na album, chápeš? Yeah, Heno DZO, album Chémia, Yo, nakazím to tu ako chémia, 20 rokov na konte tragédia, netlačia ma žiadne pochybné média, stovky flowov do tvojich uší ti letia, tí čo sa mi smiali tú vlnu už nechytia. Ľudia sú hyeny, je skladba o tom, že ak sa ľudia k sebe chovajú, že si nevážime jeden druhého a často sú nám prednejšie tí nepodstatné veci. A chýba tu veľa vecí, aby človek sa začal normálne chovať k ľuďom, alebo ľudia k sebe. Ľudia ľudí klamú, faloš nastavenú v sebe majú, seba vedomo po úspechu siahajú. Do očí navzájom si kúkajú, čo oni majú a nemajú, čo oni si potup dajú, oni ne... Proste ideme si svojou cestou a nech nás to stojí čokoľvek, koľkokoľvek, tak proste si za tým pôjdeme a vyšlapeme si to sami. Nepotrebujeme nikoho, vieš. Jak to tu ešte dýchá, cení si ťa, pokiaľ sa ťa to netýka, bomba v tomto momente týka. Aj keď mám drobné, tak nemám problém. Plavím sa do neznáma jak raketoplán. Cesta nemá koniec, ale je nám dobre. Ja šlapem na ten plyn, dokým šlape to nám. Šlapeme na najvyšší vrchol. Počuješ mi, šlapeme na... Miesto lásky hľadáme Wi-Fi bola skladba, ktorú som nahral pre novodobú dobu. Lebo proste, keď si všimneš aj ľudí, čo sú akože zaláskovaní a tak proste všetko to je pretvárka, víš. Aj keď sa pripojíš na Wi-Fi. A díky babe stranaví. Miesto lásky hľadáme Wi-Fi. Nechceme sa baviť o sklamaní s nikým. O publicity a tú bolesť si musím do dna vypiť. Len z ženy v izbe voňa teba, aj keď si tu mesiace není. Na posteli ležím, na fotky hladím. Takto sme sa pekne mali. Občas mi to nedá je o tom, že občas mi to nedá sa zamysleť, čo som mohol mať a čo som nemohol mať. Víš, proste je to skladba, čo sa týka aj hazardu, že často opakujeme svoje chyby, ani sme si není toho vedomí. Čo sa tu deje, vieš, že proste jedného dňa povieš, že ja už tam nepôjdem, ja som to zajebal desínu, víš. A ty kokot na ďalší deň to tam vidím, vieš, si z toho hotový, lebo ti to niečo pustilo, ale bere ti to ty kokot všetko. A proste na toto som nahral túto skladbu, že sú tam spomínané aj drogy a celé to je spravené vlastne o tom, že prekonať samého seba. Keď prekonáš samého seba, tak vtedy si víťaz. Občas sám si dávam polena pod kolena, aj keď dávno v hlave je tá cesta zvolená. Občas mi to nedá, chyby opakujem znova, no je čas sa na to vyjebať a nepadať na kolena. Aj keď by to väčšinou chcela, áno, lámem si nad tým hlavu, a keby to bolo, kebyže by. Proste pre nikoho nebudeš nikdy dokonalý a proste skladba nepraje nikom, to je venovaná, že na čo tu sleduješ teda, keď stále hľadáš chyby v tom, vieš. Však ja nehovorím, že som bezchybný, však nikto nerobí bezchybnú hudbu, vieš. A čo je vlastne, víš, že bezchybná hudba, vieš. Dneska máš štýl, že si môžeš dovoliť čo chceš, víš. Ani o tom nevieš. A takéto veci, víš. Proste je to venované ľuďom, ktorí hľadajú chyby. Pritom nemusia to vôbec hľadať, lebo nikoho to nezaujíma. Dejú sa do svinstva, ani hudba není čistá. Viem, že má to význam sledovať tie čísla. Za chrbtom mi dýcháš, ráno s tebou stála pýcha. Tvoje svedomie si odpustenie. Proste toto je vec, s ktorou si už zmierený, že už nič nebude také ako kedysi. Aj keď by si dal za to všetko, aby to bolo naspäť, vieš. Proste je to taká pohodička, taká opúšťačka. Yo. Už nič nebude také ako kedysi. Už nič nebude také ako kedysi. Ja chcem zabudnúť na časy strávené s tebou. Už nič nebude tak. Vieš čo, skladba Psycho je o tom, že také psychopatické myšlienky som mal.
že by som zajebal nejakú babu. Akože je to tam tak venované, že vlastne babu, na ktorej ti záležalo niekedy a zistil si nejaké veci, ktoré ti doplí až potom. Takže sa rozhodol konať akože tak, že ju zajebeš nožikom. Úplne také psychopatické, to je popičovka. Na dlani vina, na zemi špina, hlina. Myšlenky na teba, zabili ťa, tak zapichni ma, je to moja vina. Stalo sa to, lutujem to, aj keď nezmením a to máš to za to. Tvoj život bol bezcenný, smutný, ale veselý, tak záleží na tom, či na pevnom stojíš, alebo je pod tebou blato. No tak povedz mi to, škoda, že už nepovieš mi to, zlato. Takže nová doba je o tom, vlastne je to o novej generácii, ktorá tu nastala, alebo jak ti to poviem, že proste, kedy sa tu prezentujú, jak sú bajkeri alebo baraky chalani. Unesem vlajku, toto je skutočnosť, nepíšem bajku. Postav ma k majku, som nezastaviteľný ako chlapci na bajku, neprázdny ako vákum. Ak si to nepochopil, som v podstate tu podstatný a neodmietneš ma ako babi fajku. Tak kľudne ma lajkuj, Ešte zložitý vzťah je o tom, že som sa inšpiroval vlastnými skúsenosťami, však to je v podstate svojím spôsobom celý album, však aj je celý album, ale proste také, víš, čo si zažil s babami a tak a dal si to dokopy, víš, tí zlé spomienky, aj tie dobré svojím spôsobom, víš, že s tebou aj bez teba peklo, víš, úplne takéto veci, že aj bez nej, aj s ňou to je na piču. Táto skladba mala byť naša. Pamätám si na nás dvoch, ako sme spolu plánovali budúcnosť. Ty máš školu, ja som cvok s otázkami, jak sa má, na mňa už nechoď. Už ma nebavíš, ku mne neletíš, už nestojím o to, jak chcem byť sám sebou. Viem, že bolo lepšie, keby som tu už nebol, ale byť tebou dáva si bacha. Vieš čo, skladba Sebavedomie je vlastne o tom, že často sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú sebavedomí, ale klamú, že sú sebavedomí. Že proste hrajú sa na to, na čo sú není. Lebo prezentujú sa nejako tak, s čím sa oni nestotožňujú. A takéto veci, víš, že proste je presvedčený o tom, že on žije svoj sen a takéto a pritom doma plače. Lebo mu to nejde. Takéto veci, vieš. A celé to je o tom, že len ty to ovplyvníš. Len ty to ovplyvníš, víš. Proste ja som sa v živote nevidel ako ovca a celá skladba je vlastne o tom. Už dávno sebavedomý, cieľavedomý a vedomý to, že k ovcám sa nehodím. Možno tam, kde ste vy boli, my sme neboli, aj tak sme schopní všetko vychytať jak betóny. Sú tu 4 druhy ľudí a to tí, čo jebú na to a tí, čo majú zlato a potom sú tu tí, čo stále... Skladba, ktorej som sa vyjadril na situáciu, že nevedel som kadiaľ ďalej, čo sa týka báb, ale nevedel som, že či som vlastne iba nehľadal doteraz kvapku v oceáne, vieš? Že či všetko, čo som mal, tie baby, že či nebola jedna z nich tá pravá. Tak by som sa vyjadril a veľa vecí som lutoval tým pádom, vieš. Plný spomienok jak oceán, nenávidený počet báb, psychicky zjebaný čaká ma pád. Bude to ťažké znova sa postaviť a stáť. Víš čo, skladba Cheat Day vznikla vlastne tak, že ma napadla taká myšlienka, že vlastne keď je aj vo fitku, že víš, keď cvičíš, tak máš cheat day, víš, že si môžeš dovoliť žrať, ja neviem, čo chceš, alebo takéto niečo, vieš. Tak ma napadlo, že čo takto preniesť do hudby, že je doba, kde si môžeš dovoliť, čo chceš. A vlastne ja som si určil tento deň, že to bude ten cheat day. Hádam sa, nebudeme hádať, keď sa máme fajn. Nechápem, jak je možné, že nemôžeš pochopiť, že nebudem to robiť podľa teba. Nechápem, jak je možné, že vieš o mne hovoriť, že som není bohový. To sa nedá. Takže skladba Odkaz je o tom, že odkazujem ľuďom, že som tu. A že proste som si zanechal odkaz, jak zanechá týpek, ktorý jebe na steny graffiti, víš. Niečo takéto. Tak ja som si to zanechal v hudobnej stope. Počujem týkajúce hodinky, nečakám, kedy hip-hop hodí mi. Makám z lásky, do piči. Makám z lásky, do piči. Outro je vlastne o tom, že jedného dňa si splním
svoj sen, alebo si splním vlastne všetky tie svoje túžby. Nejde iba akože o hudbu, ale celkovo, že si pôjdem za tým svojím vždycky a že som odkázal, že našim, že raz to vyjde. Chcel som iba ukázať ľuďom, čo ma baví. Ani si ten album nevypočuli a už som u nich slabý. Takíto sú ľudia, dokonca aj známi. Mami, raz budem slávny. Vieš čo, s albumom Chémia som chcel dať najavo, že jak to tu je skazané, víš, akože na štýl, že chemicky, chápeš. A ešte vlastne dať najavo, že iba vďaka chémii viem spojiť toľko vecí dokopy. Vieš, jak sú skladby, proste Oceán a potom si zajeb Cheat Day, víš, úplne odlišné skladby. Proste ten album som chcel proste premakať tak, aby ani jedna vec sa ti nepodobala na tú druhú. Aby to bolo proste každá vec úplne niečom inom a úplne inak pocitovo, aby sa cítil, víš, taký atmosférický, celý ten album je taký atmosférický. Kolečko okolo mesta, stopa 10 sekúnd. Za mnou Leon, na kapote policajný neon. Jebo, volaj ma, volaj po stopke som nehal deňo. Vedomite, že som